Tak jaká byla generálka z Pohronie? Bol to náročný zápas, hrali sme doteraz všetky zápasy na tej umelej tráve. Teraz sme hrali na živej, ťažký povrch. O mnoho ťažšie sa kombinovalo, ale ťažký zápas, mrzí ma to a snáď sa to budeme hrať úplne odlišný zápas proti Mansdorfu. Ono, dá se říct, to bylo dneska utkání dvou rozdílných poločasů. V tom druhém jste jakby úplně vypadli ze hry. Tak áno, prvý polčas ešte sme sa snažili viacej kombinovať a vyšli nám tam nejaké tie šance, dali sme gól kvázi z autu alebo z tej štandardky, čo sme si nacvičili. Druhý polčas sme si povedali v kabíne, že aby sme nezaspali, ale zaspali sme bohužiaľ, bolo veľa strát a mrzí ma to. Ani přesilovka mu nešla, vlastně soupeřila v 10 od nějaké 70. minuty. Áno, tak často sa hrá niekedy ťažšie, keď máte o jedného hráča naviac a oni bránia, ale nevyšiel nám ten polčas a budeme sa musieť z toho poučiť a, jak som povedal, do toho zápasu budúci týždeň nastúpiť úplne inak koncentrovaný a úplne inak nastavený. Co zatím angažmá v Opavě splňuje to, co člověk od toho očekával? Tak, jak som už viackrát povedal, ja som veľmi rád, že som tu uspel na tej skúške a budem musieť proste podávať čo najlepšie výkony, aby som sa udržal v tej základnej zostave. Bude to náročné, pretože viem, aká je tá druhá liga česká. Je to hodne o súbojoch a myslím si, že aj teraz ešte na začiatku budú tie ťažké terény, bude sa ťažko hrať, ale budem sa musieť aj ja, aj celý tým s tým vysporiadať a dúfam, že to zvládneme. Vy vlastně máte složenou novou obranu. Máte už se hraní cítíte, nebo to stále ještě nějak skřípe? Přece zvykáte si na sebe, nehráli jste spolu? Tak často trénujeme tú obranu na tom tréningu, pozeráme si to už či z drónu, alebo normálne túto z tej kamery. Myslím si, že sme sa veľmi posunuli od toho prvého zápasu, tie posuny tam máme, si myslím, že veľmi dobré. Dnes sme síce dostali 2 góly, ale proti Chrudimi sme udržali 0, čo si myslím, že je veľmi podstatné. Ale najpodstatnejšie bude udržať 0 proti Vansdorfu a streliť nejaké góly. Poslední otázka, co k Vansdorfu? Je to soupeř, kterému podzim vůbec nevyšel? Možno im nevyšiel podzim, ale viem, že tam boli nejaké zmeny v tej kabíne. Určite nastolili aj nejaký cieľ, si budú o mnoho viacej motivovaní, aby sa udržali v tej druhej lige. Myslím, že bude to tým, ktorý bude hodne do defenzívy, bude veľmi dobrý a už to bude, si myslím, že na nás, či prekonáme tú defenzívu, či nedostaneme góly a práve naopak nejaké góly dáme.